Za chvíľu do Pexeso sa bude zbierať. Čierny Peter more za chvíľu. Ja mám Čierny Peter za 1 000 000, predajme. Servus. Čau. Vysvetlenie, prečo stále keď natáčame fúka vietor. Ja neviem, to je asi naše šťastíčko. Asi nechce, neviem, niekto, že vlogy budeme točiť. Neviem. Hneď ako dajeme tieto famózne raňajky, ideme kam samo. Ideme potom za smolkačmi a dáme si famózny obed. A trošku ich vyspovedáme, povedia nám, čo majú v pláne. Presne tak. No, by som sa vykúpal v tých Benediktov chrámoch. To mi niečo pripomína. Takže keďže sme vám sľúbili, že pôjdeme za smolkačmi, ideme za nimi. Ako správny barista im nesiem kávičku a ideme sa ich opýtať, čo majú nové a aké majú plány. Dobrý. Čaute, poďte dnu. Nech sa páči, pani. Počkaj, teraz idem Dobrý, volať jo. ženu. Serus. Takže tu nám máme Tomiho, hlavný majiteľ. Hlavný smoker. A Jany o chvíľu príde. Hlavný 50%. Tak. Jany, čau. Sevas, Tak čo, ako sa máš? najlepšie, keď ťa vidím. Ísť naspäť. No nezavrel si otvorené. Ja nie, dobre. Čo hovoríš, Jany? Ako sa vám darí? Pomaly, Pomaly? ale isto. A ty by si ako ohodnotil samo, ako sa darí smolkačom? Podľa mňa veľmi dobré, aj novo vybavenú prevádzku majú, oveľa krajšie vyzerá, taká mierne rozťahlejšia, to si ukážeme potom tiež. Čiže minule bola škareda, hej? Hej, vlastne mne sa vôbec nepáčila, ale teraz už ste trošku tomu šmrc dali. Dneska ti ruším celú 3% hlavu, čo si mal. Aha. Do frasa, dáno, musíme viacej zarábať. Ale to nepoviem, ale o rok, keď niečo vyjde, všetkých do vesmíru. Ale to nemôžem povedať ani slovo. Takže... Vlastne si všetkých navnádil. Počkaj, lebo tu musím dávať prednosť v jazde, čo je s Jany, tebou? čo si o to myslíš? Má pravdu, bude to veľké. Keď všetko vyjde, bude to veľká Aké vec. veľké? Strašne veľké. Rôzo strašné. Ukáž, aké veľké. 900 metrov štvorcových. Že Smoky bude mať štadión. Takže Tomi, už máte 2 roky, odkedy ste začali. Ako by si zhodnotil tieto 2 roky? Čo bolo také najlepšie a čo bolo najťažšie? Najťažšie bolo asi sa vlastne tú konzistenciu držať. Robiť všetko každým razom správne, tak ako to má byť urobené. Každú istú porciu sendviča urobiť rovnako. Zákaznícky servis, aby bol každý krát rovnaký. Všetko to udržať a udržať to znamená makať konstantne, non-stop. Tak si myslím, že toto ste splnili. A čo bolo najlepšie za 2 roky? Najlepšie? Fúha, veľa bolo. Veľa toho bolo dobrého, čo sa stalo. Ale asi to, že vlastne najlepšie pre mňa osobne bol taký ten pocit, že vlastne sme si dokázali získať našich klientov, zákazníkov, našich ľudí, ako ja ich volám. Našich ľudí a nám veria a chodia ku nám a kupujú si produkty. Čiže áno, komunitu. budujeme komunitu, značku a vlastne tie produkty, ktorým fakt tí ľudia prídu. Toto je pre mňa to, že... A ďalšia vec je tá, že môžem dávať prácu, zamestnávam kamarátov, ktorí sme spolu dlhé roky robili v Anglicku a ľudia sú šťastní robiť s nami. Čiže aj to ma naplňa, že vlastne Ja sa môžem... spýtam aj ich, či to tak vidia aj oni. Ľudne sa spýtaj. Peťa sa musíš spýtať. Hej, Peťovi. Súhlasíš, Jany? Súhlasím. A Ferrari čo nemáš potom? Jaj. Ha? Keď sa tak darí. Alebo idem na leasing Bavorak 7 zobrať elektronickú, vieš. No dobre, a jaká je vaša vízia do najbližších mesiacov, rokov? Tak určite nové produkty vymýšľať. Teraz máme nový produkt, sme vymysleli. Máme
zemplínsky koláč, ale nie je to zemplínsky koláč, je to v tvare toastu, je to parčiansky chlieb a máme Je to zemplínsky koláč, či nie? Nie, nie je to, ne. To si povedal. Ja hovorím, že máme, nie je to, ne. Máme zemplínsky koláč, Ale nie je to je jak to zemplínsky koláč. Je to, Je to toast, ne? je to toast, ale je to parčiansky toast a kúpili sme suvidovačku a máme írsky krk a suvidované mäso s grillovanou zeleninou na rozmaríne. Čiže toto je nový náš taký produkt, ktorý chceme priniesť. A ty jak stojíš? Ešte na ľavú stranu sa než viac postaviť. A keď vyjde, toto čo nesmiem povedať, čo vyjde, tak to bude, tak to budú produkty, ktoré v Košiciach nikto nerobí, tomu ver. A nejakú verziu pre veganov ste nerozmýšľali, že by ste urobili? Máme, barčiansky chlieb s toastom normálnym a s maslom. Každý deň rozmýšľam, Dano, ale neviem, priznám. Ale maslo není vegánske. Môže byť. Môže byť, že už aj vegánske maslo majú. Máte. My máme, ale či vy máte? Nemáme. Máte vaše? Jasné. Ja neviem, to je, ty prídeš do Smoky a daj si vegánske jedlo, no čo je ti? Čo, šalát mám ti dať, alebo zjesť, alebo čo? Mali sme šalát, nikto ho nechcel. Nikto nechcel šalát, hej. Dajte šalát, daj čo čerstvé s mesom. Dáme šalát, ani jeden nepríde zjesť. A vy ste museli zjesť potom. Aj. No dobre, Tomi, a čo hovoríš na gastroscénu v Košiciach? Dobre ste zapadli, alebo máte veľkú konkurenciu? Ja dúfam, že sme nezapadli, ja dúfam, že vyčnevame na všetky tie menučka a tie indické a všetky tie tajské reštiky. Čiže dúfam, že stále budeme odlišní ako všetci pred nami a budeme výnimoční a vyrábať produkty, ktoré nikto nevyrába. Dobre, Tomi, a čo hovoríš na ľudí, čo si myslia, že máte drahé ceny, alebo že ste trošku predražení? No, pozri sa, sme prémiový street food. To neznamená, že sme niečím teraz prémiový, keď si zoberieš v hlave, že sme niečo odlišný od všetkých. Sme odlišní. Ukazuje sa to aj na cene, vieš, brisket je brisket. Typni si, koľko stojí kilo brisketu. 19 eur. A teraz si zober, že keď sa udí brisket, 50% sa z toho stráti. Čiže vypočítaj si sám matematiku, že koľko to musíš dať, aby si urobil nejaký profit z toho. A to nehovorím profit, že si idem kúpiť sedmičku na leasing alebo dačo, ale normálnu vec, aby si otočil peniaze, zaplatil si svojich ľudí a elektriku a tak ďalej a tak ďalej. Čiže je to náročné. No dobre, my sa zatiaľ ideme za samom popozerať, o chvíľu prídeme. Serus. Tak čo samo, kam ideme? Čo popozeráme? Ja, to od mňa ľudia nevedia, ja som bol pestovateľ mäsožravých rastlín. Vo veľkom mal som asi 40 kvetináčov, celý balkón taký veľký, taký 4-metrový, dlhý. Som mal proste, samé rastliny tam boli a povieme si, že aké. A niečo vám o nich porozprávam potom. Taký dobrý pestovateľ som bol, že mi všetky pokapali. A uschnuté sú. Ale má to svoje dôvody, lebo sa tomu treba intenzívne venovať, treba to polievať špeciálnou vodou, špeciálne pôdy, špeciálna teplota. A keď to človek na to nemá fakt, že full time čas, tak to sa nedá tak zvládnuť. Ty si sa samo dostal normálne do štádia, že ja už neviem, či si robíš zo mňa srandu, alebo hovoríš pravdu. No však po fotky ti nejaké ukážem potom. Takže samo mi neklamal a naozaj bol pestovateľ Tu na hej, mám pofotené mäsožravých rastlín. Wow. rosnatka. Nepenthes, nepamätám si už presne tie názvy. A to, čo ťa k tomu priviedlo samo? Videl som na YouTube jedno video o mäsožravých rastlinách, ako nerobím si srandu a proste jedno video a som si povedal, že si kúpim mucholapku, hej, to je tá klasická, proste sadne mucha, zaklapne sa to a potom už som začal akéby viacej videí o tom pozerať na internete a aj také napríklad. Proste tu na vojde mucha, lebo ju tam priláka nejaký sladký nektár a proste už nevylezie, lebo ten povrch tej rastliny je taký, že ta mucha proste už nevie výsť. Květy tohoto přeborníka mezi bahenními rostlinami se neotvírají, aby byly opyleny. Opilují se sami. Pro rosnatku není hmyz opilovačem. Pro ně znamená něco jiného. Protože je v rašeliništi nedostatek živin, musí rostliny hledat alternativní zdroje dusíku a dalších živin. Jejich květy rozkvétají, aby odhalili důmyslná lapací zařízení, která využívají k získávání živin z hmyzu. No, 48 eur, to je vlastne také terárko urobené. Ešte aj s rašelníkom, kde vlastne sa dá
on drží tú vlhkosť, čiže tá rastlinka lepšie vlastne kvitne a aj rastie. No a sú tu vlastne 3 rastlinky, no a v podstate dáš 50 eur pomaly, keď to človek má mať proste veľa, tak sa to musí namnožiť samosto. Jak sa to dá rozmnožiť? V podstate, že ako keby tu by som vytrhol ten listok aj s korienkom, lebo na spodku je taká hľuza, na spodku tejto rastlinky vlastne, čo je v zemi. A musím to odrezať, ale s kúskom tej hľuzy a musím to rozsadiť do kvetinača. Musím to polievať, neviem čo, ono ten listok vyschne, ale potom z tej hľuzky vyrastú nové. Nakúpené všetko? Hej. Samo zober to niečo si jak. 15 cm hrubá drevo zajtra. Vieš rúbať drevo? Nie. Už vieš samo, aký sandwich si dáš. Barbecue pulled pork si dám, taká najlepšia klasika. S hranolkami? Určite. Ja vás nechám už aj tam. Parmezán, omačka, tá je najlepšia. Dobre, Tomi, a ešte mi povedz, ktorý festival máte najradšej? Kde chodíte najradšej so Stankom? Vieš čo? Ja veľmi rád idem do Bardejova. Bardejova? Sa mi tam páči, je tam pekné. Ako tá Bardejov je pekný. atmosféra, vieš, keď je večer, je myšté. Rád chodím do Blavy na street food, tam je pekné. A Žilina, samozrejme, Košice sú topka. Na jeden sa pýtal. No však v pohode aj viac. Vymenoval všetky. No to je hlavné také, vieš. Nie, tak ste teraz hovorili, Tak že asi také, že sú Žilina, Košice, Bratislava a za mňa, ale to len mne sa tak páči na Bardejov tiež. Jany, ty by si ktorý povedal, že je najlepší? Ja by som určite sa chcel vrátiť do Medzilaboriec. Áno. Valča žije v Valča Martine, žije. to bolo skvelé. Teraz neviem, či si robíte srandu, alebo nie. Nie, to boli najlepšie akcie. A ešte čo bolo dobré? Viac nebudem menovať, tieto dve boli super. Takže chceli by sme sa opýtať, ako hodnotíš prevádzku Smoky? Fantasticky, ja som tu veľmi spokojný. Ako sa ti pracuje u Smokačov? Úplne skvelé. Ja som nemám k tomu čo povedať, pretože je to najlepšia práca, ako som kedy mohol dostať. Aha. Čujete, on nezabávaj more, tam ide peťu čistý. Mám rozhovor robiť. Ja mu dám taký rozhovorík, chceme ide more, robí rozhovor tam vonku takú toto. My sme sa dozvedeli od majiteľov Smoky, že vraj máte nejaké nové sendviče, ktoré by sme radi ochutnali. Áno. Tak vás poprosím. Dvakrát? Áno. Jeden taký, jeden taký? Jeden taký. Ja rovno ti A, ukážem. aj hranolčeky k tomu. Takým krásnym obrovským nail. Mew? Aj ten, som na pozri. To je Red Hot Chili Peppers Chicken Sandwich. Áno. A potom máme ešte Beef and Roast Veg Sandwich, ale to veg neznamená, že je italiansky. Áno, to sme si inak vymysleli, ale není to Je tak. tam fantastické sous-vide hovädzie trhané mäso. Tak poprosíme dvakrát. Dvakrát teraz čo? A jeden taký. A hranolky a dobré omáčky k tomu. Hranolky ešte, hej? Áno. Šali, poď robiť! Ty na trimaciálkom z druhej strany toho stojí a barbecue portok a dáš 50 gramov dovnútra. Zatvoríš, zabalíš, rozrežeš a zabalíš. Mini sandwich, OK? You understand? Yes. Motherfucker? Yes. Dobre, rob. Vieš, zabáliš, a ti všetky uľadá. Takí sú tu prísni. Akože Takí sú prísni na teba. Sú strašne milí. Takže predtým, ako nám spravia ešte naše famózne sendviče, tak si ideme otvoriť Pokémonov. Poď bližšie. Dúfam, že tam Tak to ksich to ti len bude vidno. Charizard je FC10. To tu na Charizard nebude. Mohol som to takto otvoriť. To je to chce. Daj mi nožnice, hej. Sypané to bol aký risk. Teraz vysvetlím pre neznalcov, čo si zrobil, lebo ja neviem, čo si zrobil. To máš takto vlastne meniť, energiu máš mať ako prvú a ideš postupne a na konci by si mal mať tie najlepšie. Ale počkajte, toto je dobrý hit. Toto je dobré. To je dobré. Asi hej. Za kedy sme zbierali Pokémon kartičky, vieš, ako si lepil, srandy si mal z toho, ne? Teraz normálne ľudia z toho robia do
biznis. Kde ten svet ide s Pokémon kartičkami? Už nie zlato, Pokémon kartičky musí ti z toho mi nehovor také Keď si pivo, hej? Charizard. Pokémon. Tak čo povieš, môže byť? Určite môže byť. Konkurácia je taká zmena, ale myslím si, že je dobrá zmena. Ešte na ten druhý sa teším, ten vyzerá tiež veľmi dobre. Toto bude tiež veľmi dobré, na to sa teším. Takže ďakujeme veľmi pekne, že ste si pozreli toto video až do konca. Dajte nám vedieť, či ste boli vo Smoky a či vám chutí Smoky. A pekný deň. Za chvíľu do Pexeso sa bude zbierať. Černý Peter more za chvíľu. Ja mám Černý Peter za 1 000 000, predajme.